Priatelia, čo si predstavíte, ak poviem cirok? Nepýtam sa poľnohospodárov, ale tak viacerí z nás asi len cirokovú kefu. Táto rastlina má však veľa podôb. No a musím povedať, že vedcom a šľachtiteľom sa podarilo vyvinúť dokonca aj jej 5-metrovú verziu. Je to rozhodne plodina, ktorá nie je veľmi náročná na vodu a ľudstvo ju dokáže využiť na vykurovanie, ale aj v potravinárstve. Ešte, že máme tie biotechnológie. Význam ciroku ako jednej z najpestovanejších rastlín na našej planéte narastá najmä v súvislosti s globálnym otepľovaním. Aj preto ho mnohí biotechnológovia označujú ako plodinu budúcnosti. Cirok sa veľmi dobre adaptuje v regiónoch, kde sú suché letá, pretože potrebuje menej vody ako kukurica či akákoľvek iná plodina. Cirok je teda nenáročnou plodinou, ktorej sa darí aj tam, kde majú poľnohospodári problémy so zavlažovaním. Z hľadiska jeho širokého využitia ponúka jednu z alternatív k ostatným plodinám, tam, kde sa nedarí dosahovať vyššie úrody. Záujem o cirok je najmä kvôli jeho využitiu pre technologicky moderné spôsoby výroby tepla. Práve pri vykurovaní sa dbá na dosiahnutie čo najvyššej efektivity. Dosiahnuť takýto cieľ dnes okrem iných technológií pomáhajú aj rastliny a práve cirok použitý ako biomasa je jednou z nich. Cirok obsahuje cukor a ten je nositeľom energie. Spracováva sa vo fermentore, čo je nádrž, v ktorej postupným procesom vzniká metán. Samotná rastlina sa zosilážuje, to znamená, nareže sa na veľmi malé časti v dĺžke 2 až 3,5 cm, ktorá sa zakonzervuje samotným silážnym procesom a neskôr je daná do toho fermentoru, kde štiepením a pôsobením baktérií vzniká ten bioplyn a vzniká či už elektrická energia alebo vzniká plyn, ktorý je možné využívať na komerčné účely, ale takisto vzniká aj teplo. Bioplynové stanice spotrebujú množstvo biomasy a preto je dôležité vypestovať čo najviac plodiny na čo najmenšej ploche pôdy. V tomto smere nastúpili na svoju cestu biotechnológovia a vedci francúzskej spoločnosti Euralis a ciroku pomohli. Pestovatelia nemajú problém dosiahnuť úrodu na úrovni 50 až 70 tón z hektára. Hovorili sme, máme skúsenosti, kde dosiahli 100 tón zelenej hmoty z hektára. V Euralise funguje špeciálne biotechnologické šľachtiteľské oddelenie, v ktorom sa podarilo vytvoriť už niekoľko druhov ciroku. Produkujeme cirok pre biomasy, ale tiež cirok ako krmivo pre zvieratá či zrnový cirok pre potravinársky priemysel. Máme dobré znalosti o všetkých týchto druhoch, ktoré sa používajú aj tu na Slovensku. Used here in Slovakia. Odrody sa v Euralise šľachtia prirodzenou cestou, teda metódou opeľovania. No pomáhajú aj biotechnológie, vďaka ktorým dokážu výskumníci čítať gény rastliny a zvoliť tak správnych rodičov pre novú plodinu. Všetko sa to deje bez genetických modifikácií a je našim cieľom prinášať konkrétnu hybridu na konkrétnu oblasť. Každá odroda sa pritom od seba odlišuje nielen svojím určením, ale aj výškou, do ktorej dokáže narásť. Máme ciroky zrnové, ktoré sú vo výške 1 meter až 1,5 metra. Máme ciroky, ktoré sú určené primárne na siláž a výživu zvierat, ktoré dosahujú výšku 2,5 metra až 3 metre. A potom máme špeciálne ciroky, ktoré sú 5 metrové. Práve najvyššie ciroky sú určené pre biomasy. Príroda je naozaj silná, no ak jej pomôžu aj šľachtitelia s modernými biotechnológiami, dajú sa vytvárať ešte užitočnejšie odrody plodín, ktoré sú nenáročné na pestovanie a ktoré by sa v budúcnosti mohli stať jedným z hlavných zdrojov získavania bioenergie, krmiva pre zvieratá, či aj ako zdroj pre potravinársky priemysel. Čo by ste povedali na taký cirokový chlieb alebo pivo?